To, čo vám chcem predstaviť, nie sú auta v tejto dielni, ktoré máme na prácu, ale je to vozidlo Lada 2106, tzv. 1600. A predstavím vám ju chcem len kvôli tomu, že je to stodolový nález, ktorý bol asi 20 rokov odstavený v garáži. A to, čo vás čaká, keď si náhodou kúpite takéto vozidlo, ktoré bolo vo výbornej cene, ale nejde ani o cenu, ale to, čo vás práve bude čakať. Takto to nejak vyzerá. Takže prvotne bude treba rozhýbať motor, brzdy pozrieť a uvidíme, čo nás bude čakať ďalej. Priam luxusné vozidlo, rok 79, 58 kW. Na zdviháku nám to zatiaľ drží. Pozreli sme si to od spodu. Nevyzerá to až tak zle, ale kus roboty tam bude už len na to spojaznenie, aby ľudia vedeli vlastne, že keď sa kupuje niečo zo stodoly alebo tzv. Z garážu uloženka, aby vlastne vedeli, že čo ich bude čakať, čo ich neminie, koľko to bude stáť a koľko tam bude hodín práce, aby sa vlastne toto auto vôbec pohlo z dielne.